V Tierchovskej galérii umenia sa konalo odborné vzdelávacie podujatie nazvané Význam tierchovskej muziky v kontexte pastierskej kultúry na severe Slovenska. Projekt z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Tierchovská muzika bola vždy súčasťou kultúry pastierstva, ktorá sa tu vyvíjala od vzniku Tierchovej. A ako vieme, Tierchova vznikla na princípe valašského práva. Bola súčasťou valašskej kolonizácie a tak, ako sa tu usadzovali títo kolonisti, ako začali osídlovať územie Tierchovej, ako začali venovať pozornosť chovu oviec, poľnohospodárstvu, ťažbe dreva, tak sa začala aj vyvíjať tierchovská muzika. Bačovia v Tierchovej volakedy neboli iba chýrni znalci remesla, výrobcovia vlny, oštiepkov či syra alebo lahodné žindice, ale boli to aj vynikajúci rozprávači a zároveň hráči na klasické píšťalkové nástroje, osobitne koncovku, bezdierkovú píšťalku. A na tento nástroj hrávali okrem iných aj významní bačovia z rodu Patrnčiakovcov. Muzikanti v tomto kraji používali rôzne prevedenie píšťal, koncovky, taktiež heligónku, husle a dvojstrunovú basičku. Tierchovská muzika sa šírila aj za hranice Slovenska a v roku 2013 bola zapísaná do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva UNESCO. Podujatie bolo venované tomuto 10. výročiu zápisu.